Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. V dnešnom videu, v dnešnej lekcii chceme dokázať, že sme legendou. Je to v časti, kde sa venujeme popisu vecí v kancelárii. Hello znamená ahoj. Ja píšem listy každý deň. I write. Mám to hlasnejšie. Letters. To je až príliš, takto. Every day. Are there computers at your school? Máte v tvojej škole počítače? Write. Write. Písať. Stolička, čer. Môžem vypiť tento zelený čaj? Can I drink this green tea? Tough. Tough. To je hoci aj keď. Počítač, komputer. Áno, máš pravdu. Yes, you are right. He can work with our client. Môže pracovať s našim klientom alebo klientami. He can work with our client. A tam vidím iba, alebo počujem iba klienta. Páčia sa vám naše vizitky? Do you like our business cards? Come. Come. Prísť. Do you have a calculator in your office? Máš kalkulačku v kancelárii? Papier, paper. Bang. Bang. Buch. There are 5 windows in my room. Moje kancelárii je 5 okien. Môj kolega Ben môže projekt dokončiť. My colleague Ben can finish the project. Yes, we can buy a new printer. Áno, my môžeme kúpiť novú tlačiareň.